Mikuláška sa to. A prišiel taký deň. A prišiel taký deň. Ešte ti detstvo zvoní, ale už dohára túlacký plamienok. A ty nevstupuješ do dobrodružnej zóny, kde sám si zodpovieš za každúčký svoj krok. Kde nie ochrániš pre zločineckou rukou. Kde nie na vrývanie sa belie telo priesť. Kde broky nerania bosiany nad chalupou. Kde čistý zamáva ti na rozlúčku les. Chránim ten pramienok, ktorý sa volá vďaka. Nech z neho vyteká len očistený prúd, veď kto si tichúčko na moje dlane čaká a nesmiem zatrknúť ani zabudnúť. Vážený pán riaditeľ, drahí učitelia, milí spolužiaci, nechce sa nám uveriť, že už končíme. Tak rýchlo to ubehlo. Ani sme sa nenazdali a z malých, nesmelých prváčikov vyrastli mladí ľudia, ktorí idú za svojím snom. Naše nové kapitoly života sa začali pred 9 rokmi, kedy sme vykročili na novú, vtedy neprebádanú cestu života s názvom Základná škola. Na nej nás sprevádzali a usmerňovali naši učitelia, pre ktorých to nebolo vždy ľahké. Počas týchto dlhých rokov sme spoznali nové tváre, dostali prvé známky i poznámky, zažili sme úspechy aj sklamania, no najviac sa nám vrijú do pamäti naše prvé priateľstvá a možno aj lásky, ktoré trvajú dodnes. Napriek našim hádkam a nedorozumeniam si budeme dlho pamätať tie nezbedné chvíle, ktoré občas robili učiteľom peklo zo života. Veď kto by si nepamätal vylomené dvere, rozbité okno, záhadné miznutie žiakov v striedy, zabudnuté ospravedlnenky alebo večné žabomyšie vojny. No náš talent sa najviac prejavil, keď sme na učiteľoch hľadali ich slabosti, ktoré sme neskôr chladnokrvne využili. Napriek tomu sme sa snažili byť tí najlepší, akých ste mali. Sme radi, že sme všetci zvládli túto cestu a že ste boli našou spoľahlivou navigáciou. Teraz je už len na nás, akým smerom sa poberieme. No nezabudnime na to, že to, čo je za nami a to, čo je pred nami, je nič v porovnaní s tým, čo je v nás. Ďakujeme vám, drahí učitelia, za výchovu, ktorú ste do nás vkladali, za trpezlivosť a ochotu nás vždy niečo nové naučiť. Vieme, že to niekedy tak nevyzeralo, ale verte, že ste boli neodlučiteľnou súčasťou našich životov. Dnešnou rozlúčkovou slávnosťou vám chceme povedať len jedno. Ďakujeme. Na znak vďaky príjmite tieto kvety. Krátky príhovor pána riaditeľa. Nech sa páči. Drahí deviatáci, milí kolegovia, ja mám ten problém, že ja mám príhovory buď dlhé, alebo ešte dlhšie, ale skúsim to spraviť.
od mája do júna je veľmi ťažké s deviatakmi na celom svete, lebo už majú po skúškach a už sa im veľmi nechce učiť, nemajú veľkú motiváciu, škola ich už trápi, nudí a takisto sa trápia s nimi učitelia. A je to čas, kedy sa vzťahy medzi učiteľmi a deviatakmi zhoršia. A my sme chceli toto nejako zmeniť a ukradli sme nápad z Košíc a urobili sme taký pilotný program, kedy sme sa dohodli, že do mája sa budeme učiť a v júni sa budeme zabávať, budeme trošku tancovať, chodiť po výletoch, robiť charitatívne veci a tak. A som hrozne rád, že ste to vyskúšali a že to zafungovalo. Spätná väzba je taká, že žiaci sú spokojní, učitelia sú spokojní a dokonca aj v celom meste sa hovorí, že deviatáci na cirkevnej škole urobili niečo iné, niečo nové a zafungovalo. Tak ja vám ďakujem, že ste ten pilotný program absolvovali a že to zafungovalo a tým pádom všetci ostatní to budeme musieť uplatňovať ďalej. Budeme to tak robiť, aby ten rozchod bol priateľský, aby nebol nepriateľský, aby tam nebolo niečo také nepríjemné. Keď sa pozriete na svojich učiteľov, tak nájdete medzi nimi takých, ktorí pred 15 rokmi boli na vašom mieste. Napríklad pani Zuzka. Pani učiteľka je mojou žiačkou a ešte niekoľko ďalších učiteľov z tejto školy. A ja sa chcem opýtať, že keď budete o 15 rokov vy? Včera bol medzi nami Klaudio Piosky, ktorý je o 3 roky pred vami. Teraz je tretiak a skončil 3. rok v Singapúre na strednej škole. A zaznela taká otázka, že Klaudio, keby si mohol vrátiť o chvíľku čas, čo by si robil? Čo by si zmenil? A Klaudio hovoril, že keby som mohol vrátiť čas, tak od začiatku strednej školy by som trošku viacej máchal, lebo mám spolužiakov z celého sveta. Sú tam žiaci zo 77 krajín, moji spolužiaci. A chýba mi, že som od začiatku, že som premárnil čas, že som 2 roky sa flákal trošku na gymnáziu a tak som išiel do sveta, keď som sa porovnal s ostatnými, tak som bol vzadu. A ja sa vás chcem opýtať, nielen, že kde budete o 15 rokov, ale čo sa stane, keď začnete strednú školu? Vyberiete si 4 roky prázdnin. Hneď na začiatku som povedal, že sme veľmi dobre vymysleli to, aj vy ste sa toho zúčastnili a urobili ste to veľmi dobre, že ste využili dobre čas. Ten mesiac sme strávili dobre. A teraz otázka je, ako strávíte ďalšie 4 roky, ďalších 15 rokov. A to, čo vám možno chceme všetci odkázať, je, aby ste ten čas nestrácali a nepremrhali. Nevezmite si 4 roky prázdnin, lebo vám to bude chýbať. Nikto z nás už ten čas nevie vrátiť. My už máme 30, 40, 50. Vy máte 15 a máte obrovský náskok pred nami, tak to dobre využite. My vám kvôli tomu držíme palce, lebo vy ste také semienka, ktoré sa zasiali v škole a náš zmysel života je až vtedy naplnený, keď z vás uvidíme, že vyrástlo dobré ovocie. Tak vám toto chcem z celého srdca za seba aj za týchto ľudí pokryť. Ďakujeme pánu riaditeľovi za jeho milé, poučné a povzbudivé slovo, ktoré si samozrejme vezmeme k srdcu. Ale na súčasný vek nám velí myslieť si, že aj tak bude lepšie uchopiť svoje rozhodnutia predovšetkým do vlastných rúk. Lebo aj tak sme stále frajeri. Starý narozprávny, ale zase mladý naverí. Nekrvte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. 3 roky
Našou frajerinou mnohokrát trápime aj našich rodičov, ktorí by nás najradšej videli nad knihami alebo pri domácich prácach. My však máme iné myšlienky, ktoré vám predstavíme v najbližších minútach. Vaša dzivka pochorela, keď dzivky či zaležená? Čerta starého ši pochorela. Toto žena mi daj myši. Však to správa radosná, preradosná. Vešeliče treba a nehorekovac. Však to by ešte nič nebolo. Ale keby ste nezdali, keho sebe chce za muža zobrať. Joj, však mi išlo šerco puknúť, keď mi to hovorela. Takého šeberen vybrala, že tak trapice. To slúchajte. So synom pod jednou strechu žijem a ten nikde nie doma. Tá, zešte ten váš syn chodil. Veri za robotu, že pobral. Ej, za robotu. Však už by ho dávno videla. Sluchajte, co mi dneska ráno povedal. Včera sme še pohádali, bo ja na neho šumne, že by sa toho parára by še mohli skúčiť. A on je na to. A vám z robotu pomôžu. Ale ja doma celý regiment chovám a len po pýtačkoch chytajú a osobu nejakého. No však vám sami o tom pohutorejú. No len, Jožku, Janču, poď sa tu a pochváľte sa tu tým setkom, jak ste pochodzili na ostatných pýtačkoch.
povíme, moje drahé ľudze, jak to vypadá, kým starším parobkom na ženení príde už ten čas. Prišiel za mnou Laci, prišiel me zavolať, či by s ním nešiel ešte popробovať do toho sveta. Vyštafírováno jak správne parobci, vešli sme do kačmy na paru pol deci i pivo. Dobre naladzené, veľkuše s kyvalom do sušenej dediny, bolo dosť ďaleko na pešo. Keď sme do nej prišli, stretli sme baču. Chcel sebe zakúriť, no nemal švablíka na pripalenie. Keď sebe zakuril, spýtali sme sa, či nie tam byla Hanča čaptalého smodriška. Keď sme do nej prišli, naopak zakúkli od veľkého šmichu, dobre sme neboli. Naozaj. Starý Pipku kúril, mladá vyšívala a stará blichy spod cele vyhaňala s chudáčem. Tak nestujte tu, poďte do dnuka, však tam nic nikého, len naša mladucha, Varšivna. A v tej milky prikliece cmatami a v komíne. Spali sme do šafľa, kde boli pomie prešli. Celé premoknuté, co sme robiť mali, zrúcili nohávky a v gačoch pošedali peťo. Starý figra verti sa nás pýta, či sme prišli do nich z ceste, probolo vás v gačoch. Druhá chvíľa bola, reči sme nemali, a od veľkej handry celé števenelo jak puľky. Hanča, jak videla, jak my odpatráme, do komory vtikla si z najbližšie zvere od hamby. Mocno šena žlikla, do komory vešla, tu v gáčoch parobkoch ešte nevidela, tak blízka. Keď to starý videl, začal še ušmívať a starý rozkázal večeri rýchtovať, pre nás všetkých. Stará, daj im banúr i takú smaru, najšie tu najeca a najdu domu pomaly. Keď sme še najedli, bruchy nás boleli, schacili nohavky a v gačoch ucekali čím bližšie do kraku. A tak še skončili naše pidačky, vece nebuď zeme, od starého zeme parovci, bez došmy. Ale my máme len tropenia s tými našimi decami. Ale jaké sú, také sú, ale naše sú. A my ich rádi máme, za nič na svete ich nedáme.
Vážený pedagogický zbor, milí spolužiaci, tak ako sa skončil tento program, tak sa skončí aj naše pôsobenie v tejto škole. Budeme odchádzať so spomienkami na našich učiteľov, najmä na našich triednych, ktorí pri nás stali dlhých 5 rokov. Dobrom aj zlom, s nervami aj s úsmevom. Aj keď vám sa to možno nezdá, bude nám za vami veľmi smutno. Veľa ste nám dali a z úprimného srdca vám Ďakujem.